Ako vyzerá prevedenie takéhoto testu na stanovenie krvných skupín? Najprv samozrejme musíme mať taký vhodný test alebo SNAP test, ktorým stanovujeme krvné skupiny u psov, zvlášť sú pre psy, zvlášť sú pre mačky. Samozrejme, na takýto test musíme napísať meno pacienta a dátum tohto prevedenia. Pridáme 3 kvapky špeciálneho roztoku, ktorý je súčasťou takéhoto testu na stanovenie krvnej skupiny. Zároveň odoberieme 10 mikrolitrov heparinizovanej alebo krvi z EDTA a pridáme to spolu s týmto roztokom do špeciálneho priestoru, ktorý je takisto súčasťou balenia tohto testu. Následne ponoríme aplikátor daného testu do priestoru, kde sme si zmiešali špeciálny roztok aj krv od darcu a v podstate budeme čakať, kým nám určí tento test krvnú skupinu. Krvná skupina sa určuje potom tak, že v prípade pozitívneho výsledku, alebo ak je pes DEA1 pozitívny, by sme mali vidieť na tomto teste 2 čiarky. Ak je tá prvá čiaročka aj taká slabšia, aj to nám stanovuje pozitivitu tohto testu. V prípade, že tá čiarka tam nie je vôbec, alebo je dokonca taká biela až svetlá, tak to nám potom hovorí o negativite testu a tým pádom by bol pes DEA1 negatívny.